Pozdravujem. Máme krásne poobede. Fabia 1.4.16B. No, máme tu taký menší problém s ABS-kom. K tomu sa vrátime neskôr. Stále je to v riešení. Už tu bola vymenená aj ABS-kocka. Vybíja to stále baterku. Bol tu aj menený alternátor. Alternátor bol zlý, ten bol na repase. Ale vrátime sa teraz k niečomu inému. No, dobre využité. Jedno uloženie. Ďalšie uloženie. Ľavá strana nám trošku ubehla. Poďme sa trošku pozrieť. Pekne využité. Takže teraz to opatrne dá dole, aby to nestrelilo. Stiahneme to a vymení sa za nové. Išla na to! Tlmič máme vonku. Uloženie tiež máme vonku. Dobre využité. Hlavne keď sa to stane tesne pred STK ako teraz. Má to ísť za chvíľku na STKčku. Ale guma ešte drží pohromade. Podľa mňa by to ešte niečo odpružilo. Tu máme nové. Ložisko. Vrchné uloženie. Kip. Dáme na tlmič, ten je ešte v poriadku. Ešte niečo vytríme, pomerne tvrdý. Ideme to zložiť a dať ho naspäť. A môžeme pokračovať na druhej strane. Tá, chvála Bohu, není takto zhnitá. Pravá strana je na tom trošku lepšie. Tá ešte drží viac menej pohromade. Vymeníme na výmenu tlmičov. Používame takúto fičurinku. Takto. Povolíme. Tak pre porovnanie pravá strana, ľavá strana. Ľavá strana sa dá kupovať na diely, kúpite stred, po prípade kúpite vonkajšie uloženie, alebo sa kúpi zvlášť ložisko, tu taký vymedzovací krúžok maličký. Takže vždycky sa vymení len to, čo treba. Dobre to v tej Škodovke vymysleli. Na rozťahovanie otoča, v čom je tlmič prakticky, používame takýto malý prípravoček. Netreba sa báť, tento konkrétne mám Stemu, že? Správne. Dá sa kúpiť aj na Alíčku, stála si 3 €. Mal som k tomu určité skeptické pochybnosti, ale už má za sebou zo pár desiatok tlmičov a stále funguje ako nový, ako má. Takže 3 € podľa mňa akože úplne super. Dáme takto a potom 17 to len roztiahneme. Sem konkrétne, ak niekto bude mať dotazy, áno, sem ide toto zadné vodítko, čo je na tlmiči, cez ktoré ide skrutka. To tam dávam iba ako prezent. Mal by sa dávať sem takto, ukáž tu doma. Mal by sa dávať sem takto trošku zo spodu, nech tam vleze čo najviac tlmič, aby bol presne vycentrovaný. Takže len toľko k tomu, týmto niektorým prípravkom z tému. No a ešte pristúpime k výmene pletencu. Pekný pletenec. Tu bola snaha to zalepiť silikónom alebo niečím. Je to mekučké, vyzerá to jak silikón.
Takže máme to dole. Ideme si to urezať, najskôr namerať, ale myslím, že to bude dobre. Toto tam navaríme a budeme sa ešte venovať tomu ABS-ku. Tam problém ešte vysvetlím. A tu máme starý, dole urezaný, nový. Bol s trubkami, tak tie sa skrátili. Obrúsilo sa to dokola kvôli zváraniu. Ešte idem opracovať katalizátor. Okolo ešte aj túto trubku. No, pletenec vymenený. Ja viem. Komentáre typu je to zle pozvárané. Podľa mňa je to dobre pozvárané, síce nevyzerá to nejako vábne, nie som zvárač, znova opakujem. Účel to splní. Na takomto aute myslím, že úplne bohovsky. Aj tie pletence aj tak dlho nevydržia, takže tak či tak sa to bude musieť znova urezávať a časom a znova sa to tam navarí. A ten zvár vydrží dlhšie ako ten pletenec. Tieto šrobíky si nechávam zatiaľ povolené, ak by mal niekto nejaký dotaz. Najskôr si dotiahnem tieto šroby na katalizátor, nahodím tam teplnoizolačnú ochranu a držia kábla. No a autičko hotovo, všetko je tu porobené. Nejaké menšie nedostatky, ešte sa týka odlučovača oleja, čo tečie vpredu, skladiča tečie chladacia kvapalina, respektíve slzy. To sa riešiť nebude. ABS-ko to riešiť zákazník momentálne nechce. Bude sa to riešiť v dohľadnej dobe, tam bude nejaká elektrická závada, treba ísť na to najskôr na STK-čku. Keď to bude mať STK-čku, emisku, tak sa to bude potom riešiť, ale nemá to na to vplyv, lebo podľa skúšok a live dát aj testu, čo som robil pri brzdení, tak auto úplne normálne brzdí, ABS-ko normálne funguje, je to úplne bez závad, jedine čo tam robí, keď sa zapne zapaľovanie a nie je naštartované auto, tak to začne pípať, svieti tam ABS a ručná brzda. A keď sa to napojí na booster, batéria, tak vtedy to nerobí vôbec nič, to normálne funguje, takže predpokladám, že tam bude nejaké relátko alebo nejaký spínač na to, takže to ešte budeme potom niekedy hľadať. O tom natočím samostatné videjko. Takže autičko hotové, zajtra STKčka a môže ísť.